Dobrý deň, ďakujem za slovo. Moje meno je teda Lipták. Som v podniku Duslo-Šala správcom podnikového generelu, teda okrem iného aj závodu. V rámci tejto prezentácie, alebo túto prezentáciu som rozdelil do niekoľkých častí. Jednak nejak všeobecne k základnej mape závodu, k aktuálnym predpisom, no a následne k samotnej základnej mape závodu, ktorú vedieme a spravujeme v Dusle, a nejaké ukážky výstupov, ktoré generujeme z tej samotnej základnej mapy závodu. No a aktuálny stav, teda nejakého prepojenia s informačnými systémami, ktoré sú prevádzkované v podniku. A plánovaná GIS platforma, ktorá sa momentálne pripravuje. Som popísal aktivity v oblasti informačného modelovania nadzemných potrubných rozvodov. Základná mapa závodu je teda nejaká technická účelová mapa, ktorá zobrazuje objekty v priemyselných závodoch. Slúži hlavne teda na nejakú správu, evidenciu nehnuteľného majetku, prevádzku, údržbu, investičné rozvojové akcie, a v neposlednom rade, alebo teda významným podielom je aj zdrojom pre prevádzkovú dokumentáciu, ako sú rôzne havarijné plány, požiarne plány a podobne. Okrem tých štandardne nám geodetom známych dvoch právnych predpisov, tá základná mapa závodu nepriamo súvisí, alebo teda objekty, ktoré sú tam zobrazované, nepriamo súvisia aj s požiadavkami, ktoré upravujú zákony, ktoré môžete vidieť na slajde, jednak stavebný zákon, ale čo je dosť dôležité, je to aj zákon o ochrane pred požiarmi. To sú mnohé požiadavky požiarno-bezpečnostných technikov, ktoré nejakým spôsobom sa snažíme zaviesť do základnej mapy závodu. Zákon o vodách týka sa hlavne nejakých havarijných plánov ochrany podzemných vôd, čo je alfa a omega celého prevádzkovania hlavne chemických podnikov, je zákon o integrovanej prevencii a kontrole znečisťovania, kde teda tiež upravuje určité požiadavky, ktoré sa následne pretavujú aj do základnej mapy závodu a odvodených tematických map z toho. No a takisto hlavne v prípade veľkých priemyselných chemických podnikov ide o zákon o prevencii závažných priemyselných havárií, ktorý tiež upravuje množstvo požiadavok, ktoré je možné zaviesť do základnej mapy závodu. To môžete vidieť teda vykonávacie vyhlášky k jednotlivým zákonom a vybrané technické predpisy, ktorých ustanovenia sa teda využívajú pri tvorbe aktualizácii základnej mapy závodu. Upozorňujem teda na tú prvú normu, ktorá bola v roku 2020 novelizovaná a v podstate zlúčená s normou 013411. No a ďalšie normy, tá druhá skupina, ktorá je tam, sa týka v prípade prevádzkovania železničných vlečiek v priemyselných podnikoch a ďalšie normy, ktorými môžeme zobrazovať rôzne podzemné inžinierské siete. Posledná norma sa týka nadzemných potrubných rozvodov. Je to pomerne nová norma ISO 6412, ktorá upravuje problematiku zobrazovania nadzemných rozvodov. Čo sa týka metodických návodov, ktoré boli doteraz nejakým spôsobom vydané, môžete vidieť nejaké 4 predpisy. Ten najmladší z nich, teda metodický návod na tvorbu základnej mapy závody, už má takmer 4 desaťročia. No a samozrejme, každý priemyselný podnik sa riadi, alebo teda správa tých základných map sa riadi aj internými predpismi. Konkrétne v Dusle máme schválené 2 smernice, ktoré upravujú základnú mapu závodu. To gro tých činností je definované v tej prvej smernici generálny plán závodu. Plus máme zavedené aj technické štandardy pre zadania na objednávanie, respektíve obstarávanie investičných akcií, menovitých akcií údržby.
kde sú definované požiadavky konkrétne na geodetické práce v rámci jednotlivých akcií. Spoločnosť Duslo-Šala teda pôsobí v Slovenskej republike od roku 1958 v oblasti chemického priemyslu. Sme členom koncernu Agrofert a máme 3 výrobné prevádzky. Tá hlavná je v Šali, no a 2 malé prevádzky v areáli Istrochemu v Bratislave a 1 malá prevádzka v bývalom areáli Chemko Strážske na východnom Slovensku. Naše portfólio možno poznáte, možno nie. Hlavne sa jedná o minerálne hnojiva a aditíva AdBlue do motorov. No a také bočné portfólio sú gumárenské chemikálie a výroba lepidiel. V rámci tejto prezentácie sa budem venovať len základnej mapy závodu v Šali, nakoľko v areáli Istrochemu to prevádzkuje sesterská spoločnosť Istrochem Reality, v Strážskom to prevádzkuje správca nehnuteľnosti TP2 SRO. V obidvoch prípadoch je to spravované tiež v digitálnej forme a v podstate pravidelným spôsobom nejakým komunikujeme a získavame od nich tie aktualizované údaje. V samotnej Šali teda môžete vidieť nejakú základnú štatistiku, rozkladáme sa na rozlohe zhruba 2 km krát 1 km v 3 katastrálnych územiach, nejaké celkové dĺžky inžinierských sietí, čiže pomerne značné množstvo objektov. No a k samotnej základnej mape závodu, tá je teda spravovaná na pracovisku na oddelení prípravy stavieb v rámci technického úseku. Okrem správy základnej mapy závodu spravujeme, respektíve zabezpečujeme aj inžinierské činnosti v oblasti povoľovania, kolaudácie stavieb. Spravujeme archív projektovej dokumentácie a ďalšie činnosti spojené s vyjadrovaním k inžinierským sieťam a podobne. Územný rozsah samotného zobrazenia základnej mapy závodu v Dusle je takýto. V podstate zobrazujeme jednak hlavný závod, ale aj 3 ďalšie podružné prevádzky. Jednak čerpací objekt, odkiaľ čerpáme z váhu technologické vody pre technologické procesy a riadená skládka tuhého odpadu, ktorá je odstavená v súčasnosti, plánuje sa jej rekultivácia, konzervácia a čiastočne funkčné aj odkalisko pri obci Trnovec nad Váhom. Základná mapa závodu je zobrazovaná v súradnicovom systéme SJTSK v pôvodnej realizácii. Výškový systém, máme tak 2 výškové systémy. Ten pôvodný jadranský sa snažíme nejakým spôsobom už len zakonzervovať, nakoľko nám spôsobuje rôzne problémy, hlavne na nejakých stykoch tých meraných oblastí v minulosti. Čiže v plnom rozsahu v súčasnosti všetky merania prebiehajú vo výškovom systéme BALT po vyrovnaní. Klad mapových listov máme orientovaný v smere hlavných osí závodu, ktoré sú v podstate totožné s osami hlavných ciest. Za chvíľku ukážem ukážku, čiže je pootočený voči súradnicovému systému SJTSK a vzťažná mierka je 1:500. Využívame interný značkový kľúč na základe nejakých skúseností z minulosti, ale kombinujeme ho aj s platnými technickými normami. Ešte by som povedal niečo k histórii. Pôvodná základná mapa závodu bola vedená teda v analogovej forme. Vychádzala z nejakých pôvodných zastavovacích plánov pre jednotlivé bloky celého závodu. Bola priebežne teda tvorená jednak na základe nejakých geodetických meraní, ale aj z dokumentácií skutočného vyhotovenia, ktoré boli v minulosti odovzdávané. Bola vedená, respektíve zobrazovaná v mierke 1:250. V súčasnosti teda obsah základnej mapy závodu je štandardný, ako je bežne v technických mapách, avšak je doplnený o nejaké špecifika
samotného priemyselného podniku, o nejaké ďalšie požiadavky organizačných útvarov. Jedná sa hlavne o nejaké záchytné nádrže, oceľové konštrukcie, potrubné mosty, monitorovacie výstražné zariadenia a tak ďalej. Digitálna mapa závodu bola tvorená na konci 90. rokov, začiatkom tých nového milénia. V súčasnosti už teda prebieha len aktualizácia a nejaká kontrola kvality tej mapy. Aktualizuje sa jednak hlavne teda prevzatím údajov z porezečných geodetických meraní, čiže z geodetických častí dokumentácií skutočného vyhotovenia, ale ak je to z hľadiska kvality podkladov možné, tak využívame aj teda dokumentáciu skutočného vyhotovenia, aj vektorizáciu rôznych starších analogových mapových podkladov a vo výnimočných prípadoch aj ortofotomozaiku dostupnú na ZBGIS. Plus teda, nakoľko realizujeme sporadicky aj nejaké vlastné merania geodetické, tak využívame aj tieto merania na aktualizáciu základnej mapy závodu. Samotná technológia, teda mapy základná mapa je vedená, správovaná vo vektorovom údajom formáte v DGN súboroch, ktoré sú nejakým spôsobom tematicky štruktúrované, nejaké objekty, inžinierské siete, potrubné mosty a podobne. Ďalšia skupina ku katastru a rôzne plošné objekty, ktoré využívame, respektíve rôzne výkresy, ktoré využívame ďalej pri tvorbe tematických map. Tu môžete vidieť ukážku jedného z mapových listov, s 3D modelom a nejaký detail samotnej mapy, kde teda sú nadzemné objekty, potrubné mosty, pozemné inžinierské siete, ale aj v súčasnosti už doplňané aj nadzemné potrubné rozvody. Môžete vidieť príklady zobrazovania jednotlivých prvkov. V mape sú troška iné ako v štandardnej norme 013410. To môžete vidieť konkrétne na nejakom 3D modeli, ako to vyzerá reálne, nejaká časť prevádzky, ako to vyzerá konkrétne v tej základnej mape závodu. Čiže spôsob zobrazenia nejakých oceľových konštrukcií, technologických zariadení, podzemných rozvodov požiarného vodovodu a podzemných energokánalov, alebo ináč povedané nejakých kolektorov, káblových kolektorov podzemných. Toto je spôsob zobrazovania potrubných mostov, je ukážka v 3D modeli a teda samotnej základnej mape závodu. A aktuálne, k čomu sa venujeme, je teda dokumentácia, pasportizácia potrubných trás. Tiež postupne zavádzame nadzemné potrubné trasy nejakým spôsobom do základnej mapy závodu. Zo samotnej mapy teda generujeme podľa požiadaviek jednak legislatívy, ale aj organizačných útvarov viacero druhov tematických map. Osvedčili sa nám nejaké tie mierky v zmysle nejakých formátov papiera. Tie mapy môžeme rozdeliť do niekoľkých kategórií, hlavne sa jedná o nejaké všeobecné mapy a mapy vlastníckych vzťahov, mapy podzemných rozvodov, mapy, dosť podstatná skupina, mapy pre havarijné plány, jednak komplexný havarijný plán, ochrana podzemných vôd. A jednou ďalšou dôležitou skupinou sú aj dopravno-prevádzkové mapy. Tu je ukážka nejakých všeobecných map, to je taká, by som povedal, nástenková mapa, ktorú tlačíme pre zamestnancov na jednoduchšiu orientáciu v závode, kde sú zobrazované objekty, mosty, železničné koľaje a podobne. Sú farebne odlíšené aj vlastnícke vzťahy v jednotlivých budovách v rámci organizačných zložiek podniku. Na našom pracovisku, respektíve pri správe generelu, evidujeme aj rôzne databázy objektov, sú
pomerne fragmentované v rôznych formátoch. Jednak sa jedná o nejakú databázu objektov, potrubných mostov, inžinierských sietí, ale aj databázy dokumentácie, to znamená stavebných povolení, kolaudačných rozhodnutí a rôznych ďalších činností, ktoré prebiehajú v podniku. K samotnému aktuálnemu stavu vzťahu základnej mapy závodu a podnikových informačných systémov. Momentálne je to v takom slabšom stave. Chceli by sme nejakým spôsobom prepojiť ten podnikový informačný systém SAP so základnou mapou závodu, čo momentálne nie je. Čiastočne je základná mapa závodu prepojená s informačným systémom XMATIC, čo je dosť v priemyselných podnikoch používaný systém pre správu technických zariadení, správu objektov a informácií dôležitých pre údržbu. V tomto prípade teda základná mapa je tam integrovaná do prehliadača Bentley Redline, ktorý beží v podstate s tým informačným systémom XMATIC. V budúcom roku, tým, že teda aktuálne prebieha nejaký postupný upgrade celého toho systému SAP do novej verzie SAP S/4HANA, tak máme už rozrokované s dodávateľom celého systému v podstate komunikáciu, že nejakým spôsobom by sme zrealizovali migráciu tej databázy Generelu, tých databáz, ktoré som ukazoval, do systému SAP a jednak aj teda samotnej základnej mapy závodu. Aj to z toho dôvodu, že ten nový databázový systém SAP obsahuje množstvo funkcionalít pre správu týchto údajov prostredníctvom GIS a BIM. V rámci toho plánujeme aj zrealizovanie funkcionality nejakého webového rozhrania, ktoré by umožňovala rôzne špecifické činnosti, ktoré požadujú už v súčasnosti naši zamestnanci. Chceli by sme túto GIS platformu prepojiť aj s informačným systémom na vydávanie povolení na prácu, konkrétne vydávanie výkopových povolení, ktoré schvaľujem ja. Ďalej prepojenie s informačným systémom XMATIC a zavedenie rôznych funkcionalít, hlavne z hľadiska požiarnej bezpečnosti a havarijných plánov, ktoré momentálne z hľadiska zachovania prehľadnosti základnej mapy závodu odmietame nejakým spôsobom zavádzať do tej mapy, ale zobrazovať len formou tých tematických map. No a ešte v závere teda krátka informácia. Venujeme sa v podstate postupnej tvorbe BIM dokumentácie, čiže nejaké 3D dokumentácie potrubných mostov. Chceme postupne nahradiť staré skenované výkresy, neaktualizované potrubných rozvodov do nejakého nového stavu 21. storočia. Tie práce sa realizujú od roku 2020, realizujeme ich technológiou terestrického laserového skenovania a tvorba a modelovanie prebieha v softveri AutoCAD Plant 3D, ktorý umožňuje parametrické kreslenie, to znamená, každá rúra nesie so sebou aj nejakú databázovú informáciu, ktorú môžete vidieť tuto v tejto časti. Čiže keď si kliknete na samotné potrubie, tak hneď máte o ňom aj informácie o vlastníkovi, médiu, DNK a podobne. Čiže toto je jeden z tých výstupov. Takýto výstup máme k dispozícii na firemnej sieti, kde si ho zamestnanci vedia otvoriť cez prehliadač Autodesk Navisworks. Je to bezplatný prehliadač. No a samozrejme generujeme z toho aj nejaké ešte aj 2D schémy, respektíve pôdorysy, rezy a rôzne procesné schémy. No a postupne sa snažíme teda implementovať tieto potrubné trasy aj do základnej mapy závodu, ale v tomto prípade je to
spôsobuje to pomerne veľkú neprehľadnosť v tých častiach a tu si sľubujeme teda nejaký pokrok pri tej budúcej GIS platforme, že nejakým spôsobom to tam zapracujeme tak, aby to bolo prehľadné a jednoducho zobraziteľné pre zamestnancov. Ešte posledná vec, ktorú som zabudol. Základná mapa závodu je u nás dostupná na firemnej dokumentácii, je zobrazovaná užívateľmi cez tie bezplatné prehľadače Bentley View, AutoCAD View a podobne. No a tento 3D model, ako som hovoril, v softveri Autodesk Navisworks. Ďakujem za pozornosť.